Je, pekný výhľad, Pálko, že? Samozrejme. A tu také činžáky. Petržka. Veľmi pekne tu je. Troška ideme obkúkou, že vraj, podľa miestnych vtákov. Pálko to teraz trošku pofotí, že? Samozrejme vec. Čo nám povieš na úvod? Na úvod vám poviem. Už som myslel, že... Pozor. Dobre. Kamera rovno, vieš. Ešte som ti povedal. Áno, ináč by som padol. Chriapožidník. Jeden. Tu taká jama, nepovieš mi. Už si padol. Taký gejzír, toto je, by si našiel. Mokrý. Má. Uránové UFO. No. To sú naše 2000 petiny. To je takiny. Dobre, ja urobím jeden záber. Ešte tak na priebežku. Fúr mi ide do záberu. Takže tuto niekde sa nachádzame. A tam pôjdeme. Dovidenia.